Dobry. Pravím, že suky jsou vzadu a psy jsou v prvodě. Ne, a keď se odplazí do prvodě, tak je na suky. Na psa? Tak zkus se pes odplazí do suky, suchám jak suka. Já, aha. To je těž logika, no. To je z toho hlavšem parády. Tak něco si tam poznačil, uhradí šikmo, alebo si píše, jde super. Ale na chod teraz. Chápu, že je na pláčnosti. Tak bohe, čo je dá, tak je dá možno, že ešte výborná. Čo máš? Dobrý výlet som mal, štru búfam za srdce. Prečo? 400 eur som mal. Tam to čo skočil skupinka, ale... Ale je dobré, teraz je v chôdzi super. To... Ona to tak nejak tam s telom alebo s krokom niečo spravila. No, celkom to vyzeralo zle dobre, nie? No, je to celkom také to úplne extra. Videl sa, čo robí. Tak toto má naozaj pekne. To má pekne, hej. Ja sa šplhala. No nemá som tu debilnú vysielačku konečne.
Thank you.